Vážení diváci, opäť vás vítam pri ďalšom vydaní Fate spravodajstva, prostredníctvom ktorého vás informujeme o udalostiach, ktoré sa uskutočnili na pôde Fakulty elektrotechniky a informačných technológií. Na pôde našej fakulty sa konalo stretnutie predstaviteľov a zástupcov firmy Onsemi. Spoločnosť Onsemi je už viac ako 60 rokov lídrom medzi najväčšími technologickými inováciami na svete. Jej technológie inteligentného napájania umožňujú energeticky efektívnejšie riešenia naprieč výkonovými aplikáciami. Onsemi is a United States semiconductor manufacturing company, and we are one of the largest power electronics semiconductors manufacturer. Onsemi also makes intelligent sensing products, which includes analog sensors as well as image sensors. So as far as the kinds of applications that Onsemi targets, a big part of our focus is electrification of vehicles as well as electrification of the infrastructure, right? Energy infrastructure, solar energy. The other markets that we focus on are also the upcoming markets like robotics, AI data centers, and artificial intelligence is another focus for us, right? Because of the nature of the products that we have, we are also very good at sensing, so we have some medical electronics products also, which are state-of-the-art medical electronics products. So hearing health, hearing aids, glucose monitoring, those are some of the products that we have as well. So it's a very, it's a semiconductor company that's focused on a lot of these rapidly growing areas. Spoločnosť Onsemi zamestnáva na Slovensku takmer 400 ľudí v Bratislave, Piešťanoch a Žiline v oblasti vývoja súčiastok, elektroniky, softvérov a zákazníckych služieb. Tým v Žiline pôsobí priamo z univerzitnej pôdy, kde sa jej aplikační inžinieri venujú vývoju produktov zameraných na zdravší a bezpečnejší svet. Technické centrum Onsemi-Konduktor sme otvorili v spolupráci so Žilinskou univerzitou v roku 2017. V tomto centre sme zamestnali a zamestnávame primárne absolventov Žilinskej univerzity, Fakulty elektrotechniky a informačných technológií. Pre firmu Onsemi Konduktor je veľmi prínosné toto centrum vzhľadom na to, že sme schopní v ňom zamestnať tých najtalentovanejších študentov. Sme s týmito študentami schopní spolupracovať už počas štúdia, počas internship programov, stažistických programov, kde si ich vychovávame pre naše potreby. No a v konečnom dôsledku títo študenti po skončení štúdia sú schopní pracovať v oblasti, ktorú vyštudovali priamo a ostať pracovať priamo na pôde Žilinskej univerzity, kde je to pre nás win-win situácia. Týmto pádom sme schopní vychovať ďalších a ďalších študentov v oblastiach, v ktorých potrebujeme a teda umožniť študentom uplatnenie v tom, čo ich najviac zaujíma. Spolupráca medzi spoločnosťou Onsemi a našou fakultou prináša mnoho benefitov pre obe zúčastnené strany. Well, I mean, the goal for us to cooperate with the University of Žilina is to have access to young and new talent, right? To cooperate in several areas on customer support, but also we are expanding into the area of building applications, which we eventually show at trade shows and fairs and so on. The added value for us is we have access to great people, right? We have a really great community here directly at the campus. We are deeply embedded with all our cooperation efforts with the university. So we are going from there, right? To work together and build more applications and more support in our areas of business. Spolupráca pre fakultu z dlhodobého hľadiska priniesla možno jeden taký najhmatateľnejší úspech, a to bolo ocenenie, kde sa vlastne vyhodnotil tento modul spolupráce v rámci Strednej Európy ako najúspešnejší. Naďalej to prináša pre fakultu aj bonus z hľadiska toho, že je to silný celoeurópsky alebo celosvetový partner.
širokej oblasti, ktorá vlastne spadá aj na portfólio fakulty ako takej. A určite by som chcel zmieniť aj to, že sme v kontakte s najnovšími technológiami vo forme rôznych vzoriek, rôznych polovodičov, integrovaných obvodov alebo systémov ako celkov. No a v neposlednom rade je to ten finančný obraz, ktorý v rámci tejto podnikateľskej činnosti vzniká a umožňuje nám možno aj teraz pri tých zohľadnení nejakých grantových alebo iných projektových víziev zo Slovenska trošku viac technologicky rozvinúť naše laborky. Motýle a fyzika. Tak znel názov výstavy exotických motýľov, ktoré si mohli návštevníci pozrieť na katedre fyziky. Prvotná idea tejto výstavy, ktorú si mohli návštevníci pozrieť v átriu na katedre fyziky, vznikla ešte pred 7 rokmi, kedy zamestnanci chceli poznať fyziku krídla niektorých motýľov, o ktorých vieme, že majú veľmi zaujímavé a typické farby. Vzniklo to asi takým spôsobom, že sme sa dozvedeli, že niektoré takéto motýle sa dajú nielenže kúpiť ako jedince, ktoré sú v niektorých krabičkách vystavené, ale že si vieme tieto motýle kúpiť ako kukly. Prvotná idea sa zmenila po tom, čo si fyzici uvedomili, že motýľ môže poslúžiť nielen na to, aby sme si ho dobre pozreli, ale aj na to, aby sa s ním ľudia pohrali, povenovali a užili si celú jeho krásu. Urobiť takúto záhradu, spraviť tomu všetky tie veci, liaheň, ktorá má presne definované teploty a podmienky. No a tým pádom sme sa do toho zasvetili úplne. No a popri tom sme narastli aj vedomostne, naučili sme sa, akým spôsobom sa to všetko robí, hoci skúsenosti máme všetci od detstva s motýlami, ktorí to robíme. Ale tuto bolo predsa len trošku iné, robili sme s tropickými motýlmi. No odtedy tu tá myšlienka rastie a už myslím, že sme tu 4. krát s takouto ideou. Výstava prebiehala na 2 miestach. V átriu, kde si mohli návštevníci pozrieť živé lietajúce motýle, a v druhej časti, nazývanej liaheň. Je to v zásade veľmi malé akvárium, kde máte naskladané tie kukly, kde sú presne definované podmienky a odtiaľ sa potrebujeme rýchlo dostať do tejto motýlej záhrady, aby sme toho jedinca sem preniesli. Pri výbere motýľov pomáhali aj študenti, ktorí dostali za úlohu naštudovať si motýle, ktoré boli jednak na sklade u predajcu a zároveň boli silné a niečím zaujímavé. Takto si mohli návštevníci pozrieť motýle z Ázie, Afriky či Latinskej Ameriky. A koľko sa v priemere dožije bežný jedinec? Je to rôzne, ale napríklad tieto babočkovité sú také náchylnejšie na tú klímu, my tu strašne bojujeme s tou vlhkosťou, ale bude to tak týždeň, 2. Tie lepšie jedince, tie silnejšie z tých pralesov, keď im tu tie väčšie pôjdu aj 3 týždne. Ako je možné, že vidíme motýľa tak pekne sfarbeného? No a toto je možno asi tá najzásadnejšia otázka, lebo to bol hlavný motor a motivácia nás to sem priniesť. Pretože tú fyziku toho, napríklad to poznáte, na Slovensku existuje jeden jediný, ktorý to má také a volá sa duhovec väčší a má takú kráľovskú modrú farbu, ktorú sa odlišuje od bežných motýlov. Toho moc ľudia nestretnú, tak poviem iný príklad, pávie pero. To je príklad, ktorý každý pozná. To sú tzv. Večné farby štrukturálne, oni nie sú vôbec dané chemickou podstatou toho sfarbenia, ale fyzikálnou. Tam je vnútri mikroštruktúra až nanoštruktúra niekde na úrovni 100-200 nanometrov, čo si ľudia bežní môžu tak predstaviť, že vlast má 50 mikrometrov, takže toto je 1000-krát menšie. A tá štruktúra spôsobí odraz na jednotlivých rozhraniach taký svetla, že práve definovaná vlnová dĺžka alebo definované spektrum tej farby sa odrazí. Ten motýl, keď to poviem úprimne, je nadizajnovaný. Tá modrá farba je presne nadizajnovaná. Napríklad ten morfo, ktorého tu máme, to je motýl, ktorý má krásnu cianovú modrú farbu a tá je daná presne takou stromčekovitou štruktúrou, ktorá má presne definované rozmery medzi tými stromčekami. My máme fotky z elektronového mikroskopu, kde by ľudia krásne videli, že to je presný rozmer, ktorý funguje a presne ukazuje túto farbu. A aká je budúcnosť tejto prekrásnej výstavy? Do budúcnosti by sme mohli takúto akciu kľudne spraviť, ale už najbližšie by som to smeroval k letu, aby sme mali trošičku lepšie podmienky. Primárnym poslaním univerzity je vzdelávať mladých ľudí a vykonávať vedecký výskum uplatniteľný segmentami výroby i služieb. Tieto činnosti však nie je možné realizovať bez priameho kontaktu s priemyselnými partnermi. Uzavretý cyklus vzdelávania vo forme škola vychováva a vzdeláva študentov pre prax a prax prispieva aktuálnymi poznatkami na tvorbu kvalitného vzdelávania,
sú zárukou kontinuálneho rastu odbornosti študentov i vysokoškolsky vzdelaných zamestnancov. Z tohto dôvodu organizuje naša fakulta množstvo seminárov pre študentov s cieľom zvýšiť ich inklúziu a uplatniteľnosť absolventov na trhu práce. V poradí ďalšou aktivitou, ktorá je dôkazom vysokej úrovne spolupráce medzi FATE a podnikateľským prostredím, je seminár Quality Assurance, základy testovania a riadenia kvality softvéru. Naším cieľom bolo študentom priniesť informácie a poznatky z prostredia QA, to je Quality Assurance, čo je zamerané na testovanie riešení softvéru produktov v našej spoločnosti, čo považujeme za veľmi dôležitú súčasť pri vývoji produktov. Počas cvičení mali študenti príležitosť pracovať s reálnym produktom firmy, systémom pre spracovanie a kontrolu návštev závodu. V teoretickej príprave sa zoznámili s jednotlivými typmi testovania softvérov, ako sú integračné a regresné testy, testy automatizácie, bezpečnosti a iné, pričom prakticky sa zamerali najmä na časť testovania komponentov a na testovanie používateľských skúseností, user experience. Študentom sme sa snažili priniesť tie poznatky univerzálne, vychádzali sme z ASTQB, to je v podstate nejaký štandard, ktorý testeri alebo verification inžinieri používajú v rámci testovania. A našim cieľom bolo, aby študenti pochopili, ako také testovanie prebieha, ako sa testovanie plánuje, čo je jeho účelom, prínosom a prečo je dôležité. Spolu bolo 9 prednášok a 9 cvičení s cieľom študentom zároveň zadať zadanie, seminárnu prácu, ktorú v rozsahu seminára mali pripraviť, spracovať a potom na konci odprezentovať. Lektori kurzu zhodnotili priebeh a výstupy semináru pomerne pozitívne. Ja si myslím, že sme očakávali teda menšiu účasť určite na začiatku, že tých študentov sa naozaj prihlásilo viacej, ako sme dúfali. A myslím si, že ich to všetkých bavilo a že naozaj aj v takom počte, ako sa prihlásili, bolo ich 20, tak teda skončilo úspešne 19, takže si myslím, že je to veľký úspech a myslím, že teda môžeme hodnotiť kladne. Po úspešnom obhájení práce získali študenti certifikát o absolvovaní seminára, ktorý im otvára nové možnosti. Myslím si, že určite získanie certifikátu bude hodnotné aj vlastne určite v našej firme. Pokiaľ si teda študenti sa rozhodnú sa pridať nejakým spôsobom do nášho tímu, ale určite tieto nadobudnuté skúsenosti budú môcť využiť aj vlastne na iných verification oddeleniach v iných firmách. Samotné odovzdávanie certifikátov sa uskutočnilo v zasadačke dekana FATE. Myšlienka bola takým spoločným vyústením snah podieľať sa aj zo strany spoločnosti M2M na vzdelávaní. Aj my sme samozrejme cítili potrebu priniesť taký nový štýl vzdelávania do vyučovacieho procesu. Takže môžeme povedať, že to bola obojstranná myšlienka a prostredníctvom viacerých sedení sme spoločne vytvorili celý koncept aj náplň daného predmetu. Aj vďaka týmto krokom sú absolventi našej fakulty pre pracovný trh bonitní. Cisco patrí roky medzi popredné firmy zaoberajúce sa sieťovými technológiami. Preto sme veľmi radi, že sa na katedre multimédií a informačno-komunikačných technológií konalo otvorenie vynoveného Cisco laboratória. Cisco je americká nadnárodná spoločnosť digitálnych komunikačných technológií, ktorá vyvíja, vyrába a predáva sieťový hardware, software, telekomunikačné zariadenia a ďalšie technologické služby a produkty. Je jednou z najväčších technologických spoločností na svete s takmer 80 000 zamestnancami. Špecializuje sa na oblasti ako je internet vecí, bezpečnosť domén, videokonferencie a správa energie pomocou popredných produktov. Sme preto veľmi radi, že na katedre multimédií a informačno-komunikačných technológií otvorili vynovené Cisco laboratórium. Cisco Lab má pre fakultu strategický význam z toho dôvodu, že v súčasnosti chce byť svet neustále v spojení. Žijeme v dobe, ktorá je rýchla a vlastne aj komunikácia, získavanie informácií, všetko beží po sieťach a práve v tejto laboratórii alebo v tomto laboratóriu sa môžu študenti naučiť všetko podstatné, čo kvalitné sieťové prepojenia v počítačovom alebo kybernetickom svete vyžadujú. V laboratóriu prichádzajú študenti do styku s tou najmodernejšou sieťovou technológiou.
Tak prináša im veľa možností, čo sa týka praktických skúseností v oblasti konfigurácie počítačových sietí. A prichádzajú vlastne do styku s aktívnymi prvkami, ktoré teda konfigurujú a následne teda robia si nejakú svoju sieť. Takže určite im to priniesie veľa praktických skúseností a myslím si, že to je aj pre nich zábavné. V novootvorenom laboratóriu sa nebudú učiť len predmety zamerané na počítačové siete, ale aj cloudové technológie. Primárne teda ten Cisco Lab je určený na výučbu predmetov počítačových sietí, takže sme pod zaštitou Cisco Akadémie, takže priamo máme vlastne lekcie od Cisca, nejaké tie základné, takže študenti si môžu CCNA 1 až 3 urobiť u nás, takisto môžu získať certifikát. Ale laboratórium je určite postavené aj na cloudové technológie, alebo teda iné, nielen priamo technológie spojené s počítačovými sieťami, ale aj práve v nejakých cloudových technológiách, lebo chceme tých študentov posúvať nejak dopredu, dávať im viac možností, a aby si nejakým spôsobom mohli vybrať tú oblasť, v ktorej budú chcieť pôsobiť, alebo v ktorej sa budú chcieť niečo nové naučiť. Prerábka takého laboratória nie je jednoduchou záležitosťou, či už z technologického, časového, ale i finančného hľadiska. Samotná prerábka začala po skončení štátnic, pretože sme sa museli časovo naplánovať do obdobia, kedy tu nie sú študenti. Takže tá hlavné stavebné časti prebiehali júl, august, potom september, tak aby keď začal semester, aby bola aspoň v nejakej forme prevádzkovateľná, hoci ešte nie je s novou technikou, lebo tá prišla až na konci roka. Čo sa týka rozpočtu, museli sme prerábať podlahy, kabeláže, nový nábytok, ktorý je robený na mieru. Je dizajnovo tak, že vlastne trošku ladí aj s inými prvkami inde na katedre. A celkové náklady sú niekde 40 do 50 tisíc. Zdroje, ktoré boli použité, sú výhradne z katedry. Záujemcov o štúdium na našej fakulte sme opäť po roku privítali počas Dňa otvorených dverí. Medzi tradičné a periodické podujatia, ktoré organizuje Fakulta elektrotechniky a informačných technológií, patrí aj Deň otvorených dverí. Tohtoročné DOD zahájil tradične prodekan Brída, ktorý privítal návštevníkov podujatia. Po krátkej inštruktáži a predstavení harmonogramu dňa si potenciálnych študentov prerozdelili sprievodcovia, ktorí s nimi absolvovali Fate Tour, v rámci ktorej mohli žiaci stredných škôl navštíviť vynikajúco vybavené laboratóriá, ktorých návšteva bola doplnená o sprievodný výklad zanietených pedagógov. V rámci Fate okružnej jazdy tak navštívili rôzne priestory jednotlivých katedier fakulty a získali detailné a ucelené informácie o jednotlivých akreditovaných študijných programoch bakalárskeho štúdia. Učitelia erudovane odpovedali na rôzne žiacké otázky, ktoré sa týkali štúdia, ale i prijímacieho konania. V súvislosti s našim odborom sa hlavne zvyknú pýtať nielen na prijímacie konanie, ktoré máme, to znamená, že na tie v úvodzovkách povedané, že talentovky, alebo oni to tak teda volajú. A v podstate pýtajú sa na to, čo môžu priniesť, aké audiovizuálne diela, alebo aké animácie, či tam môžu zaradiť aj nejaké statické veci, alebo tam môžu mať nejaké aj zvukové produkcie, takže zvyčajne o tom sa rozprávame. Prehliadku učební a laboratórií vystriedal oddych, počas ktorého v 2 aulách prezentovalo vedenie fakulty kompletné informácie o možnostiach a forme štúdia odborov Fate. Účasť na tohtoročnom Dni otvorených dverí zhodnotil prodekan Brída. Predpokladáme na základe štatistík z minulých rokov aj na základe registrovaných, predpokladáme, že by malo byť prítomných viac než 500 účastníkov zo stredných škôl. Štandardne nám chodieva alebo zúčastňuje sa Dňa otvorených dverí približne 20 stredných škôl a predpokladáme, že tento rok tomu nebude inač. Po skončení oficiálnej časti program pokračoval interaktívnym kvízom vo foaje, počas ktorého žiaci zápolili v snahe prekonať vo vedomostiach o Fate svojich súperov a získať tak pre seba jednu z hodnotných cien. Aké je očakávania predstava vedenia fakulty o budúcich študentoch? Ideálnym uchádzačom je ten uchádzač, ktorý chce a ktorý vidí
tú svoju víziu, čím chce byť a my máme byť ten nástroj, ktorý mu to umožníme zrealizovať. Účasť na podujatí bola opäť hojná a už teraz sa tešíme na Deň otvorených dverí FATE 2026. Milí diváci, ďakujem vám za pozornosť pri sledovaní tohto vydania spravodajstva Fakulty elektrotechniky a informačných technológií a teším sa na naše ďalšie stretnutie.